Zdravíčko, ahoj Ondrej. Tak teda ako ste zregenerovali a ako sa tešíš na ten zajtrajší zápas? Idete tam už s tým, že by ste chceli rozhodnúť, alebo idete skôr s takou pokorou, že krôčik po krôčiku? Cítim sa dobre a myslím si, že aj všetci ostatní sa cítia dobre. Je stále lepšie menej trénovať a hrať viac zápasov, takže čím viacej zápasov, tým lepšie. A ideme určite s pokorou do toho zápasu, ako si hovoril, lebo je to pre nás zápas ako každý iný a ideme od zápasu k zápasu. To je dôležité. Netreba myslieť, že už sme tam alebo neviem čo, ale chceme určite postúpiť, to je samozrejme. Dobrý deň, Dominika Komrhalová, RTVS. Ondro, v podstate aj pred 3 rokmi bola rovnaká situácia. Prvý zápas sme vyhrali, potom sa nepodarilo postúpiť. Či ste si to nejak pripomenuli a či je to nejakým spôsobom zdvihnutý varovný prst? Určite to je nejaká skúsenosť, ktorú sme prežili v minulosti, ale hovorím, futbal vie byť krutý, futbal vie byť pekný a ako som aj ja spomínal, aj keby sa prehral prvý zápas, stále tam je možnosť postúpiť a dokedy bude možnosť postúpiť, tak my budeme robiť všetko preto, aby sme postúpili a máme to rozohraté, myslím si, že dobre. A samozrejme ten prvý zápas je už minulosť a my sa koncentrujeme hlavne na ten zajtrajší zápas a ako som hovoril, ideme od zápasu k zápasu. Marek Svátek, televízia JOJ. Otázka na pána trénera. Pán tréner, zápas proti Belgicku viacerých z vašich zverencov bolel, najmä trebárs Hansko. Chcem sa opýtať teda na zdravotný stav, či sú všetci chlapci OK a pripravení. Ďakujem. Samozrejme, bol to náročný zápas pre každého, pretože hrali sme proti svetovému súperovi a samozrejme Hansko mal tiež náročného hráča proti sebe, ale myslím si, že momentálne každý by mal byť v poriadku. Dobrý deň, prajem. Simona Laskúska, Slovenský futbalový zväz. Otázka na pána trénera. Pán tréner, čo očakávate, akým herným štýlom sa bude proti nám Ukrajina prezentovať a na základe toho bude potrebné prerotovať aj hráčov na určitých postoch? Ma questa è una squadra che ha un'identità chiara. Myslím si, že Ukrajina má veľmi jasnú víziu a identitu. Hrajú pod novým trénerom už nejaký ten čas. My máme náš štýl hry bez ohľadu na to, proti komu sa postavíme. Čiže myslím si, že bude to náročný zápas, ale aj my máme svoju identitu, ako vravím, bez ohľadu na súpera. Určite budeme sa snažiť pokračovať v nastavenom trende. Christian Hornung von ARD Sportschau. Otázka na oboch z vás. Čo si myslíte, aké sú vaše prednosti vášho tímu a ako vnímate fanúšikov vo svojej krajine a aj tých, ktorí sú tu? Ma io penso che la nostra qualità migliore sia l'umiltà. Myslím si, že naša najväčšia prednosť je pokora. Vieme, že vždy musíme dať zo seba 110%, pretože sme malý národ, malá krajina a chceme potešiť našich ľudí, našich fanúšikov. A samozrejme sme nesmierne šťastní, že vidíme také obrovské zástupy slovenských fanúšikov, že sme ich videli aj na zápase proti Belgicku. To bolo skutočne skvelé a dúfame, že to tak bude aj pokračovať. Že musíme byť súdržní tímoví a to sú asi také najväčšie naše atuty v tomto smere. Má pravdu a aj naši ľudia, ktorí boli na tom prvom zápase, tak očakávame ich aj v tom druhom zápase a dali sme im nejaký ten signál, že sme tu pre nich a že môžu s nami počítať a takisto aj oni nám dali, že sú tu pre nás a že nám budú fandiť počas celého šampionátu.
Dobrý deň, Jan Jasenka, Šport.sk. Otázka na Ondra. Chcel by som sa spýtať na supera ako Ukrajina, pretože oni sa nachádzajú vo veľmi zlej situácii momentálne a z ich tabora vychádza aj to, že tento zápas budú brať ako nejaké až také finále. Takže čo očakávaš vlastne od Ukrajiny ako supera a vlastne aj od tej ich situácie, v ktorej sa momentálne nachádzajú? Díky moc. Bude to pre nich finále a takisto ako aj pre nich je to finále. Pre nás to bude taktiež finále. Pre mňa tiež každý zápas na šampionáte je finále. Takže tak ako oni ho budú chcieť vyhrať, my ho tiež budeme chcieť vyhrať a vyhrať ten lepší. Samozrejme je ťažké povedať, ako to dopadne, lebo ako som povedal, futbal je nepredvídateľný, ale my sme pripravení na 100% a robíme všetko preto, aby sme ten zápas zvládli. Daniel Dedina, Šport.sk. Ja sa spýtam Ondra. Ondro, ahoj, chcem sa ťa spýtať na tú stredovú formáciu. To zloženie sa ustálilo. Hrávaš tam predovšetkým ty so Stanom Lobotkom a Jurajom Kuckom. Upozorňovali aj Belgičania, že tkvie v tom naša sila. Tak ako hodnotíš ty tú vašu súhru v strede poľa? Tak tá naša súhra sa samozrejme odvíja od toho, ako či už aj obrancovia, alebo tá naša stredová zóna, ale aj ten náš útočník, naši krídelníci. Takže je podľa mňa zbytočné hovoriť o nás troch, keďže v tom prvom zápase sme mohli vidieť, že to celé mužstvo naozaj bolo zomknuté a ťahalo za jeden povraz. Takže nemáme až samozrejme toľko kvality, aby sme hovorili o jednotlivcoch. My sme ako jeden tím veľmi silný a z toho musíme ťažiť. Dobrý deň, prajem, Miro Antol, denník Šport. Na pána trénera by som mal otázku, či má v hlave aj prípadné nejaké zmeny v základnej zostave, alebo teda je pravidlo, že víťazná zostava sa nemení, také zlaté aj u ňoho. Ďakujem pekne. No, io aspetto l'allenamento di oggi per decidere, capire se stanno tutti bene. No samozrejme, počkám si ešte na dnešný tréning. Chcem vidieť, že či skutočne všetci sú v poriadku, či sa všetci zotavili. A ja verím aj tým, ktorí nenastúpili v prvom zápase, čiže premyslím si to ešte, že či budú nejaké zmeny alebo nie. Andrej Zvolenský, televízia Markíza. Ondro, Ukrajina má silné individuality, ale v tom prvom zápase im to moc nevyšlo. V čom podľa teba bude tá Ukrajina najsilnejšia? Nehovorím o tých individuálnych hráčoch, ale ako tým. Tak možno pre nich je to, ako sa už spomínalo, ten fakt finálový zápas. Ja som hovoril, že aj pre nás je to finálový zápas. Povedali ste, že majú kvalitné individuality, takže je ťažko povedať, v čom budú silní. My sme si všetko rozobrali na videu, trénerský štáb spolu s trénerom nám ukázali všetko, v čom sú silní, v čom sú slabí, v čom majú rezervy, ale uvidíme samozrejme, ako to bude vyzerať na ihrisku. Máme všetky informácie, takže my sme, hovorím, ako som povedal, predtým pripravení. Dobrý deň, Martin Kajko, Slovenský rozhlas. Otázka na obidvoch. Rumúni zdolali Ukrajinu, hrajú veľmi podobný pressing ako práve Slovensko, takže budú asi na to viac pripravení v tomto zápase proti nám. Takže či to vnímate ako našu výhodu, alebo skôr ako nevýhodu, že oni budú vedieť druhý raz vlastne do čoho vstúpia. Ďakujem. Ma ormai in quest'era qui non ci sono più tanti segreti. Myslím si, že v týchto dňoch už ani nie je tak nejako veľa tajomstiev vo svete futbalu a Belgicko tiež hralo vysoký pressing, poznali našu hru, ale ja si myslím, že tu nie sú nejaké výhody alebo nevýhody. Každý zápas je iný. A ako som už povedal, tak tiež čakám ďalší náročný zápas, aj vzrušujúci. Musíme sa uistiť, že budeme pripravení, ale tiež si zachovať chladnú hlavu, pevne stať nohami na zemi a tiež ukázať našu vieru, že sa chceme a sa nám podarí dostať zo skupiny. Náš posledný zápas a myslím si, že aj predošlé zápasy a
Neviem, či ich Rumúni zaskočili tým prvým zápasom, ale určite si ich rozoberali aj pred tým prvým zápasom, takže uvidíme, hovorím, ako to bude vyzerať na ihrisku, ale ako tréner bude to ťažký zápas a my musíme nechať všetko na ihrisku. Pozdravujem, môj Saško, denník Šport. Ondro, hrával si v Nemecku. Ako sa ti darilo na tomto štadióne? Už si aj nepamätám, poviem pravdu, lebo myslím si, že som to aj nevyhral. Takže neviem, nepamätám si, už to bolo dávno. Dobrý deň, Titani Labuť zo Športnetu. Ja by som sa spýtala pána trénera, že aká bola náročná tá psychická príprava na tento zápas po veľkom víťazstve a veľkej eufórii, či bolo treba nejak chlapcov krotiť, alebo ako ich správne nastaviť? No, non è stato difficile perché... Myslím si, že to nebolo ťažké pripraviť ich mentálne. Samozrejme, veľká eufória niekoľko hodín trvala, ale zatiaľ sme ešte vlastne nič nedosiahli, len tie 3 body a to ešte nestačí na to, aby sme sa dostali zo skupiny. Čiže nemôžeme ešte oslavovať, pretože ešte stále máme pred nami náš cieľ, to znamená postúpiť zo skupiny. Ak sa to podarí, tak možno potom aj budeme trošku oslavovať, ale zatiaľ sme ešte neoslavovali nič, sme plne sústredení na náš ďalší zápas a nebolo to ťažké sa pripraviť. Sú ešte nejaké otázky? Ondrej Lavko, denník N. Otázka na teba, Ondrej. Už sa pýtal kolega, ale si neodpovedal. Ako možno vnímaš tú situáciu, ktorá sa deje na Ukrajine? Vzhľadom aj k tomu doplním to tak, že ty pochádzaš z mesta, ktoré je veľmi blízko ukrajinským hraniciam. Či to teda nejako možno prežívaš a celá taký tvoj pohľad na to, či to môže ovplyvniť ich výkon? Tak je to ťažká situácia, samozrejme. Ja to nechcem nejak rozoberať, ale nie je to jednoduchá situácia určite pre nich a bojuje za svoju krajinu, tak ako aj my, ale hovorím, je to blízko nás, samozrejme nejakým spôsobom sa nás to dotýka, ale myslím si, že nie je vhodný moment na to, by som sa k tomu nejak vyjadroval. Any further questions? Sú ešte nejaké otázky? Thank you very much for attending. Ak nie, tak ďakujeme pekne.